Pán poslanec Trizna, prosím, zapněte ho, lebo mezičasom... Ano, ďakujem. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor. Ja mám dve interpelácie, ktoré budú smerované na vedenie verejnoprospešných služieb. Jedná sa o most na ulici Mincová pri penzióne Golden Age, ktorý bude ako každý rok slúžiť ako trať pre bezcov na Ondrašoveckej horičke a minulý rok v roku 2014, niekedy začiatkom jesene, boli na tento most vyvesené tabulky vstup na vlastné nebezpečie. Tak by som poprosil vlastne vedenie VPS, aby urobili kompletnú rekonštrukciu tohto mosta, pretože posledných 5-6 rokov sa robilo len to, že sa tam doplňala tá výplň, ktorá bola zo smreku. A ja som sa taký prieskum u nejakých drevárov, tak povedali mi, že jednorazovo to urobiť z červeného smreku a ten most vydrží minimálne 10 rokov. Ďalšia interpelácia na vedenie VPS je žiadosť o rekonštrukciu lavičiek na mestskom cintoríne v Liptovskom Ondrašovej, pretože aj tie sa už dostávajú do katastrofálneho stavu. Ďakujem.